Čaute, ďalšieho videa s vami Kvapka TV. Dneska ideme natáčať Minecraft prvú časť. Dobre, takže ideme si vytvoriť svet. Určite to bude survival. Máme survival a ideme. No neviem, čo všetko stihneme v tejto prvej časti. Dobre. Ako prvé si nakáčame drevo. To je jasnočka, každý Minecrafták musí si nakáčať drevo. Dobre. Celý strom. Dobre. Dobre. A teraz ideme si, ako prvé ideme si vykraftiť, meč, crafting table. Najdôležitejšia vec. Tak. A kľudne aj veľa, potrebujem veľa dreva. No, v tejto krajine potrebujem veľa dreva. Dobre. Tak. A styky. A ideme si vykraftiť meč. Dobre, meč. Krompať je dôležitý. Potom ešte si ideme vykraftiť. A dobre, tak toto bude všetko. Toto je najdôležitejšie v Minecraft hre. To je najdôležitejšie. Dobre, a ideme si postavať dom. Ale ešte... Čau, žaba! Ako sa máš? Ja ťa nezabijem. Tak. Či by sme si mohli tak postavať dom? Nie, dobre. Že pod budúce som sa spavnul, tak to neviem, že by som sa tak mohol spavnúť. Dobre. Som nedá ani postavať dom. Na lúke by som si chcel postavať dom. Tak. Ovečka. Ovečka, dobre. Máme 2 mesa. Dobre. Tam na pušti by som si mohol postavať dom. To by bolo dobre, nie? Neviem, ale na pušti sa bude lepšie stavať dom, si myslím. Hej, tu ďaleko. Hej, na pušti si naozaj postavám dom, no. Ale drevo potrebujem, mám veľa dreva. No ani neveľa, 13 drev to je malo. Počkaj. Každý Minecrafťák musí mať posteľ. Počkaj, ale to akože... Počkaj, tak ja si toto... Potrebujem lopatu si vykraftiť. Počkaj. Styky. Tak. Lopatu si vykraftím. A ideme si tu postavať dom. Áno. A tu bude to dobré, keď si to postavíme. Tak. Myslím si, že to bude dobré. Dobre. A budeme mať aspoň piesok. Piesok je tiež dôležitý. Určite, piesok je tiež dôležitý. Každá vec v Minecrafte je dôležitá. Ale ja to tak myslím, že každá vec v Minecrafte je určite dôležitá. Tak. Musí byť tu taká pekná rovina. Piesok musíme dať pres. Tak. Ešte. Tak to myslím, že by bolo dobre, nie? Malý domček. Myslím, že malý domček bude pekný. Myslíte? Lebo ešte tu na to tak upravím, počkaj. Tak. No, dá sa už tak postavať dom. To sekerou som, ale sekeru som si nevykraftil. Počkaj. Dobre. Nemôžeme urobiť taký dom ako krabica, ale lepší dom ešte. Tak. Dobre, neubrali sme si nič, žiadne HP, ale musí byť to naozaj dobrý dom. No to také určite dvere nebudú vysoké. Oni tu menšie dvere. Už má iba 3 dreva. Počkaj.
No tak to už... A už mi zmizli, počkaj, ešte mám? Nie, nemám. Musím si zase vykacať. Tento strom je pekný, počkaj. Tu si pozbieram. Tak. Takže skúsime z piesku, bude to tiež dobre, nie? Alebo nie, neviem, ale tak. Hej! Tak. Bude tam aj piesok a už sa stmuje už noc. O, vlastne nie je noc, ale bude noc. Ale no tak. Okay. To taký nebude pekný dom, nemôže byť taký pekný. Bohužiaľ, ale pekný dom asi nebude. Si myslím. To... Už aj noc je, dokonca bude... Už aj je. Už aj je noc. Dúfam, či prežijeme to. Dúfam, či žiaden zombie nebude utekať po mňa. A Madonna dokonca musíte povedať. No. A je noc pekne. Noc máme. Už je ráno. A máme už aj luk. Od koštíku, čo som ho získal. No, máme aj šipy. Tak to bude dobre, dobre. A bude to niečo taký, ešte, taký niečo nie je to, nebude to taký dokonalý ten dom. Je to taký trochu škaredý, ale potom v druhej časti môže byť lepší. Počkaj. Key repair. Už mi došli, iba toľko dve šipy. Musíme sa viac. Dobre. Dobre, creeper už nejde po mne, nie? Počkaj, kde je ten creeper? Som teraz do creepera nestaram, ja chcem idem robiť dom. Dobre, tu dáme preč. Nejde po mne? Dobre. Tak, ešte potrebujem drevo. No toto tu má tak... Ale nie, toto je také škaredé. Dobre. Máme 54 piesku a teraz ideme si... Stále ma boli tá ruka. No preto ma boli ruka, lebo... S holou rukou ma nekačam. Ja potrebujem sekeru na to. Nie, holou ruku je sekeru potrebujem, ale tak... Potrebujem ju vykraftiť, ale... Teraz si nevykraftím sekeru. Bo potrebujem si postavať dom. Dobre. Ešte veľa. Tak, 9. A myslím, že už budeme mať veľa. Okay. 36, tak to je veľmi veľa. Myslím, že na celý dom by to nevystačilo. Ešte viac by som potreboval, dobre. Finále. Tak. A tu sme, dobre. Robím aj okna. Dobre. Tak, a niečo môže byť to aj z piesku. To bude to z piesku. Toto bude tak, veľa. Tak. Z piesku strecha by sa nedá urobiť. A zase to sa nedá. To by spadlo, dobre. A nie, ešte mám čo robiť. Dobre. Vykraftíme si sekeru. Lebo nám netreba sekeru, aj zvládneme to aj tak bez sekery. Myslím si. By sme to zvládli aj bez sekery. Tak. Dobre.
Musíme mať veľa teraz dreva. Veľa, 64 krát 4. Ešte viac. No myslím, že 64 alebo 50. Neviem, ale tak viac drev potrebujeme. A ja taký malý dom potrebujem viac drev. Ešte podlahu potrebujem z dreva urobiť. To potrebujem aj dom. Dom má podlahu. Tak. Kde je podlaha? Tak. Mám čo robiť. Dobre. A ešte viac potrebujem. Tak. Tak. Dobre, tak ešte potrebujem veľa dreva. Tak 15, dobre. No možno ešte viac. Dobre, 60, tak to myslím si, že vystačí to. No ani to nevystačí. 10 týchto. Čiže to je potrebné. Tak. Dobre, mú kravička. Teraz by to nemújkaj. Mám inú robotu. Myslím si, že ťa zabijem. Poď, kravička, poď. Poď, ďakujem. Tak, dobre, najmä sa. Chcete surového? Surové meso môžem. A dáme si toto ešte. Tak. Ideme ešte stavať. Kravička. Koľko veľa tráví? Dobre, ešte idem. To bude taký dom. Ani skákať sa normálne nedá. Ale dá sa, ale tak buchnem si hlavu. Pozri, au. Čiže, takže bude to taký. Tybo bude taká. Lebo to prvá časť, tak teraz bude taký dom. V druhej časti bude lepší. V tretej časti bude ešte lepší. A ešte okno urobím. Dobre. Neviem, či podlahu urobím. Neviem. No také dlhé čudo. Podlahu by som asi neurobil. Ja som si myslel, že to je taký malý dom, ale to je dokonca taký dlhý dom normálne. Ale to nič našam, keď toto sa mi stane. Dobre. Dobre. A už aj stmieva. Postiel ani nemám. To je taká keby chudoba. Chudobný som. Veľmi že chudobný. Ani postiel nemám. Správne Minecraft, ak by aj v prvej časti mal postiel. Dobre. A urobíme si také okienko. Tak. A tu budeme mať okienko. A tu si ešte urobíme okienko. Také, podlhovasté. Také dlhé. Také dlhé, dobre. Podlahu si... ja s tým si už nerobíme, takže čaute, u dnešného videa to bolo všetko. Nezabudnite dať like a odber.